Kultúrno-spoločenské aktivity sú v niektorých krajoch veľmi zaujímavé. V nedalekej obci Necpali sa v sobotu konal prvý ročník podujatia s názvom Medobranie a vodosláva. Nože s našou kamerou sme pritom rozhodne nemohli chýbať. Centrum obce Necpali žilo od sobotného do poludnia. Hneď prvý ročník turčianskeho medobrania a vodoslávy prilákal veľa ľudí. Je to naozaj veľké podujatie a som rád, že sa podarilo zorganizovať. Ako som už spomínal aj vo vašej televízii, takým poslaním alebo cieľom je pripomenúť ľuďom, že bez vody a včiel neprežijeme. To je základné poslanie tohto podujatia. Ide vlastne naozaj o prezentáciu rôznych druhov medu, o predaj medu, o predaj a ochutnávku medoviny. V rámci vodoslávy mohli návštevníci podujatia napríklad ochutnať pitnú vodu z fatranských prameňov. Oko malých aj veľkých určite potešilo Necpalské mlynčekovo, teda súťaž o najkrajší vodný mlynček. Necpaly sú spojené od nepamäti s pitnou vodou. Je tu naozaj výdatný prameň kvalitnej a mimoriadne kvalitnej pitnej vody, ktorou je aj Martin zásobovaný. No ale je spätý aj s vodou, ktorá poháňala stroje. Bolo tu niekoľko mlynov, bola tu papiereň, bol tu pivovár, kde sa aj varilo z dobrej vody. A my sme v podstate túto tradíciu Necpal chceli zmotniť takou hravou formou, aby sme deti ako pritiahli sem do Necpal, do Fatry, takže sme urobili mlynčekovo. Priestor na prezentáciu dostala celá turčianska záhrada. Prírodné krásy, fauny a flóry Veľkej Fatry návštevníkom predstavili zamestnanci Národného parku, predstavili sa aj jaskyniari, ale aj rôzne domáce zvieratá či vodné vtáctvo. My chceme týmto podujatím aj odštartovať letnú turistickú sezónu, prázdninovú sezónu, aby ľudia navštevovali Národný park, ale zase aj by vedeli, že čo tam je, v duchu hesla Poznaj a chráň a užívaj si. Tentoraz sme na výzvu Užiť si zareagovali aj my. V ponuke bola totiž aj návšteva nesprístupnených jaskyň Blatnického krasu. Je to príležitosť dostať sa do chránených oblastí bez hrozby pokuty. Stačilo nahlásiť svoju účasť a dostaviť sa včas na dohodnuté miesto. Dve turistické trasy organizuje KST Turiec a jaskyniarsky klub Speleo Turiec. Spája ich spoločný predseda Jozef Haráni. Kým turisti vedú záujemcov na Borišov, jaskyniari pripravili okruh po jaskyniach masíve Tlstej. Veľmi dobre sa tým využila ekologicky orientovaná akcia v Necpaloch, vďaka ktorej Národný park Veľká Fatra umožnil návštevu prísne chránených objektov. V Gaderskej doline je letná sezóna už v plnom prúde. Blatníci turistom vychádzajú v ústrety. Cesta dostala nový koberec a trasu na Blatnický hrad lemujú náučné tabule. Dnes bude pekne. Organizátori si v Blatnici odškrtávajú nahlásených účastníkov a odosielajú ich po turistickom chodníku smerom na Tlstú. Prvá jaskyňa na dnešnej trase je totiž ako jediná pri tomto chodníku. Krasové oblasti Veľkej Fatry sa nachádzajú predovšetkým v Brálnej Fatre. Len v Blatnickom krase, rozkladajúcom sa na území Gaderskej a Blatnickej doliny, sa nachádza vyše 200 jaskýň. Najvýznamnejšie sú nad Vápennou dolinou, ktorá sa zarezáva do masívu Tlstej. Nie sú to dlhé jaskyne. Iba 3 z nich prekračujú dĺžku 100 metrov. Väčšinou sa jedná o korózno-kryogénne jaskyne, vytvorené priesakovými vodami a rozširované mrazovým zvetrávaním. Nachádzajú sa hlavne v porovitejších vrstvách choďského príkrovu a kopírujú jeho sklon.
Originálnym príkladom je jaskyňa Mažarná, spomínaná už v encyklopédii Mateja Bela. Tu sú zaujímavé sú tie... dopadne to na rozbúšku niekde. Čo to tým stane. Aj na začiatku Mažarnej je mohutný skalný previs, tak ako pred väčšinou jaskyň v tomto masíve. Previsy od dávna slúžili ako úkryt pred nepriazňou počasia pastierom. Previs Mažarnej slúži v súčasnosti hlavne turistom. Vyhláškami krajských úradov životného prostredia bolo v rokoch 2008 až 2012 voľne sprístupnených 41 slovenských jaskyň. Jednalo sa o dobre prístupné jaskyne, do ktorých ľudia hromadne chodili aj bez povolenia a vyhláškami sa táto činnosť len zlegalizovala. Mažarná je jednou z nich. Vo vstupnej sieni nás víta náš sprievodca. Takže ja neviem, asi ďalším som sa nepredstavil, tak volám sa Andrej Bendik, som zamestnancom Slovenského národného múzea v Martine a zároveň som členom spelového klubu. Vieme, že sú tu, nechcem povedať, že veľa zaujímavejšie a krajšie jaskyne, ale do nich je obťažný prístup a vyžaduje si to aj nejaké skúsenosti už v tých jaskyniach, či sú to už vlastne nejaké úzke priestory, alebo malé priestory, alebo nejaké priepastičky, také jednoduché lezenie a tak ďalej, ale vyžaduje si to aspoň niečo, nejaké znalosti pre mňa. Takže nachádzame sa v jaskyni Mažarná. Začíname tu teda ten náš výlet. Pravdepodobne na teraz je jaskyňa v takom štádiu, že sa to neskúma po tej jaskyniarskej stránke, ale čo sa týka ostatných vecí, tak je veľmi zaujímavá. Jaskyňa bola obývaná, vlastne prvé nejaké záznamy alebo teda nálezy sú z obdobia eneolitu, čiže mladšej doby kamenej, čiže je to nejakých 4500 rokov dozadu. Cez 45 metrov dlhú vstupnú sieň ideme najprv do granátovej chodby. Názov dostala podľa nálezov z obdobia SNP. Archeologický výskum v jaskyni našiel kostrové pozostatky ľudí z doby medenej a kosti jaskyňného medveďa. V závere je suchá sintrová výzdoba i mäkký sinter. Návštevníkmi obľúbenejšou je vedľajšia chodba nazývaná Stĺpová. Sú tu po nich výraznejšie stopy. Najstarší nápis. Veľmi viditeľné je to. Stĺpová chodba je mohutnou výzdobou doslova zaprataná. Jazierková sieň je dnes bohužiaľ bez vody.
najslavnejší nápis od tvorcu prvého filmového Jánošika. Ako rytieri bez bázne. Počet účastníkov bol obmedzený na 30 ľudí, ale aj do tak rozsiahlej jaskyne ako Mažarná museli ísť po skupinkách. V podstate sa zrútila, celý ten vlastne priestor sa prepadol, akoby, alebo vlastne oderodovaný. Sprievodca Andrej Bendík, v civile vedúci pracoviska Múzea Andreja Kmeťa, nezaprel, že je vyštudovaný geológ a doktor paleontológie. Na rozdiel od väčšiny jaskyniarov pracujúcich len na báze nadšenectva. Storočia, ale spomína tu 3 priestory, zatiaľ čo my poznáme ľahko povedať. Nie každý dokázal vstrebať toľko informácií, ktorými nás zahrnul. Cesta k ďalšej jaskyni už neviedla po značke. Väčšinou neviedla ani po chodníku. V členitých skalnatých svahoch Tlstej je množstvo skalných okien. Aj za oknom je skalný previs. Trasa viedla popod skalné steny prešpikované jaskynnými otvormi. Sme nad ľavou vetvou vápennej doliny. Asi 100 metrov hore vyššie je také pekné bralo. Skrz na skrz stromka. Taká veľký krásna. V spodnej zóne strednotriasových vápencov tu vznikli dve oddelené jaskyne. Otvor do spodnej treba vyhrabať. Po návšteve tejto jaskyne už nikto nevylezie čistý. Chudák, medveď si to krásne sem na noci. Dolná stĺpová jaskyňa má korozívno-rútivý charakter. Priestranný kvapľový dóm má výšku až 10 metrov a zo stropu visia pre túto jaskyňu charakteristické stĺpovité stalaktity. Stalaktity rastú do kriva podľa toho, ktorou stranou tečie Sinter. O 9 metrov vyššie je druhá, horná stĺpová jaskyňa. Pre vstup do nej treba naopak šplhať. Väčší klím. V hornej časti jaskyne sú tiež stĺpové kvaple. Jaskyňa má aj nižšie poschodie.
Dolné poschodie končí veľkým vyvetraným otvorom v stene nad dolnou stĺpovou jaskyňou. Spoločnosť musí počkať na tých, ktorí liezli do skál pozrieť skalné okná. Umožnilo to pozrieť si ďalšiu jaskyňu pekne o samote. Mohutný portál Jelenej jaskyne vraj využívajú v čase nepriaznivého počasia jelene. Jaskyňa má dĺžku 50 metrov. Na formovaní jaskyne sa podieľala len priesaková voda, ktorá na strope vytvorila nenápadnú sintrovú výzdobu. Konečne sa pohli. Ďalšia v poradí je biela jaskyňa dlhá 43 metrov. 4, 6, 8 ľudí, aby tam vošlo viacej, nie? Potom sa budete striedať. Takto. Nachádzame sa teda v jaskyni Biela. Biela získala názov podľa syntrov, ktoré sú vnútri a podľa typickej farby čistých syntrov. Tam sú tie krásne vemenovité prsníkovité útvary. Prosím vás, nedotýkajte sa, neotierajte sa o to. Je to naozaj veľmi jemná vec. Charakteristickú bielu farbu tejto jaskyni dodáva mäkký biely sinter. Na jeho tvorbe sa podieľajú baktérie a od dávna sa pokladá za liečivý. Donedávna ho blatnickí olejkári a šafraníci používali ako prísadu do svojich liečiv. Na dotyk je veľmi citlivý, ale turisti sú zvyknutí raziť si cestu ako tank. V závere je výzdoba najkrajšia. Komnata so sintrovým jazierkom. Kto vie, či ochranári túto návštevu neoľutovali. Biela jaskyňa je na nepovolané návštevy najcitlivejšia. To nemá chybu, to je fantázia. Teraz je to zvyčajne chodíme v jaskyni. Že vieme jaskyňa, na to je
akurát na fúšku, že si tam vypláť. Prechádzame cez skalné rebro uzatvárajúce vápennú dolinu. S výhľadom na Turčiansku záhradku. Za ohybom, prakticky už nad bočnou vetvou doliny Konský dol, sa nachádza druhá najznámejšia jaskyňa tohoto krasu a zároveň jeho najväčšia jaskyňa. Jaskyňa Izabely Textorisovej. Má obrovský portál i vstupnú sieň. Podobne ako Mažarná, aj táto jaskyňa bola obývaná pravekými ľuďmi. Neodborný návštevník tu nájde stopy skôr po súčasných neandertálcoch. Na konci veľkej siene sa nachádza predsieň. Do hrobky. Zdanlivo málo zaujímavý priestor si však vyžiadal ochranu. Je to významné zimovisko netopierov a zverejnený nález kostier jaskinného medveďa v pôvodnej polohe sem prilákal rabovačov. Textorisovej, predtým sa volala inak. Inak je veľmi známa, dlho známa, nedá sa hovoriť o nejakom roku objavenia alebo niečom takom. Čiže je pomenovaná podľa Izabely Textorisovej. Izabela Textorisová bola vlastne prvá botanička, prvá slovenská botanička vlastne, ktorá sídlila, bývala v Blatnici a celý život sa vlastne venovala iba čisto rastlinkám. Tak pochádzajú vlastne nálezy, ktoré sú staré niekoľko tisíc rokov. A je to dôležité z toho, že vlastne tá sova žrala nejaké tie Úsilie nášho sprievodcu začína prinášať plody. Zdá sa, že z dnešných návštevníkov sa pomaly začínajú formovať fanúšikovia podzemných priestorov. Objavujú, ako ich nazval Galvánek, klenoty neživej prírody. Mohutná jaskyňa Izabely Textorisovej nakoniec zanechala mohutný dojem. Nádržanie obilia. Takže vlastne budete mať možnosť vidieť, že kde ten človek kedysi býval. Pri zvyšných dvoch jaskyniach sa pristavíme už len krátko. Jaskyňa tunel. Aj tu je mohutný portál. Za portálom sa však neskrýva tmavá diera, ale 8 metrov dlhý otvor na druhú stranu kamenného rebra. Tunelové jaskyne majú väčšinou fluviokrasový pôvod
a často sú atraktívnym prirodzeným prechodom do neprístupných častí. Za symbolický nález v ten deň medobrania každý pokladal lesné včely na skale. Ukázalo sa, že každá jaskyňa je niečím výnimočná. Cestou dole sme sa pristavili ešte pri poslednej jaskyni, zvanej Jaskyňa na Vyhni. ...40 metrov dlhá jaskyňa je nazývaná aj Piesková jaskyňa a hodne to napovedá o jej výplni. Je tu archeologické nálezisko z eneolitu i doby rímskej. Možno to bolo jej blízkosťou nad dolinou. Program bol završený a pri tomto kamennom portáli sa pristavili už len dokumentátori. Krátkou strmou dolinkou sme zišli do Konského dolu a potom až k autobusu. Doviezol nás na ochutnávku slávnosti turčianskeho medobrania a vodoslávy. Dolezol sa nám aj jaskyniarsky slávnostný guláš. Po návšteve nesprístupnených jaskyň Blatnického krasu sme bohatší o poznanie, krásu i vzrušenie. Spoločenská slávnosť bola už len príjemnou bodkou. Na ukážku. Ako v tom pláste, čo nám môj Jano ukazoval. Vybrano, že aby sme sa... A minule som ti kúpil tú veľkú a bol s tým problém. Nie. Na Turci dobre, na Turci veselo. Ešte aj to počasie vyšlo ako na objednávku.